Viktor, dneska ten dôvod, prečo som ťa zavolal, je, že mali sme tú diskusiu o tom navýšení pre teba a naozaj som sa snažil o to, aby to navýšenie bolo také, ako si ty predstavuješ, pretože ja som s tebou spokojný s tým výkonom, akým podávaš a snažil som sa to presadiť. No, musím povedať, že sa mi to nepodarilo. Z dôvodov je ich tam viac. A nepodarilo sa mi to úplne tak, ako si to ty predstavoval. Avšak po dlhšom vyjednávaní som dohodol aspoň navýšenie o 250 €, ktoré začne platiť do druhého kvartálu. Takže nakoniec, že bolo to ťažké, ale toto je to, čo som pre teba aj v kontexte toho, kde tá firma dneska je, aké má možnosti v rámci oddelenia a budžetu, som pre teba vybavil. 250. Roman, v prvom rade ja som ti mimoriadne vďačný. Predstavujem si, že to nebolo jednoduché v tom korporátnom, ty sa vyznáš, ja nie, ako to tam vybaviť od šéfov a neviem. Veľmi pekne ti ďakujem, vážim si to. Zároveň, ako si indikoval, nespĺňa to úplne moju predstavu a ja by som sa ťa veľmi pekne spýtal, čo iné sa dá ešte s tým urobiť. Bavili sme sa aj o tom a môžeme zase počase riešiť ďalšie navýšenie. Že na toto jednorázový moment v tomto období, keďže to navýšenie, ktoré bolo mimo nejakých štandardných navýšení a tabuliek, tak aj je to preto, že vnímame tú tvoju extra robotu, ktorú prinášaš, preto je toto navýšenie mimo tej normy. Avšak v rámci budžetov, ktoré dostávame z vrchu aj na jednotlivé oddelenia, tak toto je to maximum. Môžeme sa baviť znova o pol roka, o nejakých ďalších možnostiach. Ak to správne chápem, o pol roka sa môžeme baviť o tiež takomto neštandardnom, takejto výnimke. Nerozprávame sa o tom štandardnom, o tom ročnom spôsobe, ale rozprávame sa o výnimke. Mhm. A na základe čoho? Takže o pol roka to správne chápem, že potom sa to podarí? To ti neviem teraz úplne garantovať. Len tam bude ďalšie okno, keďže sa bude znova nastavovať budžet. A tam vznikne priestor na toto znova prediskutovať. Samozrejme, že to bude naviazané aj na situáciu vo spoločnosti. Aj naviazané na tvoje výsledky. Takže to neber ako nejakú garanciu, lebo skôr ti len ilustrujem ako keby, že kde sa vieme znova rozprávať. Že navyšuje sa štandardný plat každý rok, tak to bolo aj u teba. A takéto extra navýšenia tým, že to nie je z môjho háčku, hej, a je tu nejaká štruktúra, nejaké pravidlá, nejaké policy. Dobre, takže vlastne veľmi pekne ďakujem za tých 250 teraz. A v podstate, keď vravíš, že to správne chápem, že o 6 mesiacov sa otvára na novo nejaký budget, alebo ako to vy nazývate hore, neviem, tak na novo môžem za tebou, správne to chápem, že za 5 mesiacov prísť a opäť riešiť, akým spôsobom sa nám to dokáže spoločne podariť? Áno, môžem sa tomu rozprávať. A ja viem, že nedá sa predvídať budúcnosť. Ja viem, že ide o to, aký budem a všetko. Ale toto by mi veľmi pomohlo pochopiť tvoj názor. A ak by to bola situácia taká ako teraz, medzi nami, to pracujem ako pracujem, správne to chápem, že budeš aj za tých 5 mesiacov za mňa bojovať? Áno. To si od teba veľmi vážim, Roman. Dobre, tak... Nie, Viktor, lebo vieš, že tie veci fungujú
fungujú dobre, tento výkon je nadštandardný. To znamená, že ja naozaj chcem, aby si bol hodnotený tak, aby si bol spokojný. Ale musíme to spolu proste urobiť tak nejak postupne. Že budem za tebou stať, budem ti chcieť pomôcť. Ale teraz to je takto. Dobre. Takže báme sa o tom, som rád, že som prišiel, som rád, že aspoň niečo sa podarilo. Je to nejaký prvý krok. Naznačil som aj tam, že to nebude stačiť dlhodobo. OK, takže vlastne túto informáciu, že 100 po roka na novo ide otvárať, vie aj ten človek, s ktorým si to finančným riaditeľom, ktorým si to riešil, že on vie, že sa to bude ešte ďalej riešiť. Áno. Super, lebo náhodou rozmýšľam, že... Ale nie je to v duchu, že prídem za tebou 1.7. a vrátim sa a budem riešiť Viktora. Zase akože tak to jednoducho úplne není. Skôr išla tá informácia, že... Dobre. Ďakujem ti, Roman.